Riaditeľky z materských škôl zo Šale navštívili v Banskej Štiavnici najmodernejšiu slovenskú súkromnú škôlku. Deti sa tu učia angličtinu, ruštinu a sú zanepráznené i remeselnými a umeleckými činnosťami. Zaujímavými priestormi škôlky sú krytý bazén so slanou vodou a sauna. Okrem toho škôlka vedie deti k zdravej výžive, k tvorivosti a kreativite. Aj preto tu nenájdeme žiadne televízory či počítače. Moderne vybavené priestory boli inšpiráciou pre šalianskú samosprávu, ktorá v budúcnosti plánuje zrekonštruovať a rozšíriť kapacitu v materskej škole na Družstevnej ulici.